Nikto ti nemôže hovoriť, čo môžeš a naopak, čo nemôžeš dosiahnuť. Až pokiaľ s tebou niekto nedokáže nadviazať psychické spojenie a nazrieť ti do hlavy, alebo kým ti niekto nedokáže nazrieť do hĺbky tvojho srdca a zreteľne tam identifikovať tvoje sny, túžby a priania. Vtedy možno, no dovtedy jednoducho nemajú právo kecať ti do života a hovoriť ti, čoho si a čoho nie si schopný. Môžu síce vedieť, aká je percentuálna šanca dosiahnuť cieľ, ktorý si stanovil, no nikdy nebudú vedieť, čoho si ty naozaj schopný. To je premenná, o ktorej nemajú ani potuchy. A ak tebou náhodou zmieta neistota a pochybnosti, musíš si jednoducho vybudovať silné sebavedomie. Ak sa vám páči moja tvorba, tak vás poprosím o like a hlavne odber. Nech vytvoríme spoločne silnú komunitu. Ďakujem.